Dobre, čaute. Dneska spravíme taký kratší úvod, lebo kúsok mám časový sklz. Dneska sa ide na Sunshine Coast, takže keď už budem nalodený na ferine, tak sa dozviete viacej. Neviem, či stíham. Tu som. Idem si kúpiť lístok. Dal som to, stihol som všetko. Myslel som si, že to už nedám, lebo keď som zaparkoval auto, tak bolo 5 minút do odchodu, ale díky bohu ferina mešká. Tak som semka dúpal ty kokos na bombu, bo sa brutálne oteplilo od minulého týždňa a taký powder, ako si môžete pozrieť tu, si tento víkend neužijeme, takže sme sa rozdelili v podstate na dva kempy a dosť veľká skupina išla stále lyžovať a išli si užívať sunshine. A ja som sa rozhodol, že idem pozrieť na druhú stranu zálivu mojich kamarátov a idem si užívať sunshine na bajku. Tak to bolo dosť nelogické pre mňa vlastne ísť autom, lebo by to bolo dosť drahé, takže som sa rozhodol ísť s mojim ruksakom. Som cyklistický turista. A sme tu na loďke. No dobre, tak sme odštartovali konečne. Odchádzame z Horseshoe Bay, čo je v podstate prístav najbližšie pri Vancouveri. A na druhej strane ma už čakajú kámoši a ideme jazdiť nejaké bajkové traily tam. Rozhodol som sa prehodiť na slovenčinu, lebo som tak rozmýšľal nad tým, že anglicky hovoriacich ľudí v Kanade je milióny a Slovákov je tu na podstatne menej, takže radšej takto po slovensky začnem asi opisovať môj život tu na, lebo je to praktickejšie, to by som asi chcel povedať. Keď my ideme niekde na také výlety, tak sa chodí diaľnicou takto okolo toho zálivu až smerom do Skvomišu. Tu na je Gambier Island na tejto strane a na druhej toto, čo vidíš, je Bowen Island. Čo som ešte zabudol povedať je, že vlastne z Horseshoe Bay sa chodí takisto na Vancouver Island, kde sa chodím a surfovať väčšinou a je to skoro veľký island ako v podstate Slovensku, takže to je dvojhodinová plavba na Vancouver Island. Dneska si ideme dať iba 40 minútov. Odtiaľto z Vancouveru sme išli takto a prišli sme semka na Sunshine Coast. No, takže už sú tu kamaráti, prišli po mňa, už mi kradnú bike. Tu je Dubák, tu je človek, ktorý chcel byť, tu je človek, ktorý strašne chcel byť v mojich vlogoch, tak práve preto som sa rozhodol rozprávať po slovensky, lebo on nevie po anglicky. Tento človek! A ľudská. Haha, ideme jazdiť. No dobré, tak poďme. Yes, aký trail. To bolo dobré. Yes! Chce ísť rýchlo dole. Tak chce ísť rýchlo dole. No, nakladáme bajky do sanitky a my pôjdeme hore
na taký úplne epic trail, kvôli čomu som vlastne semka prišiel na Sunshine Coast. A babi pôjdu ďalšie epic traily, ale iba o pár percent menej. Toto je Nika. Tu ste ešte nevideli. Dobre, práve som povedal, že sa cítim ako spred 15 rokov, lebo prišiel som na Sunshine Coast s ruksačikom, ako keď som ešte nemal auto, a teraz sa ideme vyvážať starým dobrým spôsobom. Rada. Tak sme tu na hore, tu, sme sa vyviezli a teraz ideme dole. Také dosť informatívne som to zabil. Z vrchu ideme až dole, do spodu. Tak som zvedavý, ako to bude, lebo toto bude moja druhá jazda. Tú prvú zohrievaciu ste videli. A hádam, bude sranda. Hádam, bude sranda. Čakaj! Čakaj! Nevidel som za páčom, ono je ten nalabo, ten strom, tak som natrtkal nohou do ňoho. Hej, iba nohou som si jebol. Taký prítlak! Jeste, krása! Koko, také bomby na brzdy. Jebe ti! Teraz by som chcel vidieť moje brzdy, ty kokos, ako koľko máš stupňov. Čierne. Masaker! Dobrý triak do Intel. Kokos, dobré bomby, nie? Krutosť. Ty kokos, aký follow me. Aj skočiky, všetko bolo. Hardcore. Parádne. A kamo na slepo, ty kokos, ísť taký trail, taký bombách. Freeride. Freeride! Aký strmak. Wow! Pohode? Faget. Išiel v tej mekej hline na zem. Tam ten jeden gepik som ťahal očami. Tu sa niekde vysiel. Nice. Dobrá jazdička, ty kokos. Ti zdravé mi kakať, joj. Akože tento trail bol brutálny, akože. Mali sme na rozcvičku. Ticho! Mali sme na rozcvičku taký easy trailík. Víš, že sme na oči prvýkrát tento trail a také rýchlosti sme tam mali, že to sa nedá ani opísať. Veľmi dobre. Ja tak chcem žiť. No a teraz sme už vlastne dole na ceste a tu nám máme odparkované auto a ideme možno že na round 3. Ale máš 10 prstov, kámo. No okej, okay, tak po epic freeridovej jazde sme sa dostali na nejaký skákavý trail. Som zvedavý, aké to bude, lebo som to nikdy nejazdil a pôjdem iba za chalanmi. Ak niečo nepôjdem, tak iba kvôli tomu, lebo som to nevidel nikdy predtým. Už nám zapadá pekne slniečko. Golden hour. Dobre, chlapci, uvidíme. Tak jeden taký dravený tam bude. A dá sa všetko obísť tak, že nestratím rýchlosť? Dobre, okej, okay, však ja nebudem stresovať.
Shit, dobre. Máš si všetko? Hej. Yes. Woo! Extrémne bomby, ale tma je. Dokonale, kámo. Wow, tak toto musím ísť za dňa. Wow! Koko, taká strmosť! Toto je freeride overload. Už neviem, ako bude všetko vidno na tom na tej GoPročke, lebo už je celkom tma. Ale ty kokos, to také bomby cez les som nešiel pekne dlho. Fú, vôbec to není zlý deň, ty kokos, byť prvýkrát na bajku tento rok. Teraz pokračujeme ďalej. Som vám vravel, že nevie po anglicky. Ľudsko dáva tiež dobré bomby. Sažím sa. Yeah! Nič. Jo. Vidlo určite, ale ja mám teraz také ako žele ruky, že... Fú, Sunshine Coast. Prekvapil. Prekvapil a už nikdy nesklame. Musíš to vycenzurovať, kamo, aby nevideli ľudia, čo tu je. Toto je... Pezinská baba nesklamala nikdy. Yes. Skoro sme stihli aj západ slnka. Ale... To nám nevadí. My sa ideme teraz nažrať niekam. Ideme jesť niekam, však? GoPročko mám zadku. Nevidno ťa. Vidno iba odpornú siluetu. Díky bohu iba také divné čiary vidno. So beautiful. Tvoje odporné krivky. Tam sme videli tulene.